Trump práve prerušil projekt Sloboda po tom, čo Irán opäť zaútočil na spojencov Spojených štátov v Perskom zálive. V stredu 6. mája 2026 sa kríza prestala týkať len operácie na eskortovanie lodí v Hormuzskom prielive a začala klásť tvrdú otázku vo Washingtone. Dokáže americké námorníctvo znovu otvoriť priechod bez toho, aby najprv zlomilo moc revolučnej gardy? Sila, ktorá podporuje vojenský tlak Teheránu na lode, prístavy, letecké trasy a spojenecké krajiny Spojených štátov? Pauza, ktorú oznámil Trump, prišla s argumentom, že v rokovania s Iránom nastal pokrok. Ale prišla aj po útokoch na Spojené arabské emiráty. Požiar v ropnej oblasti, tanker zasiahnutý dronmi a nové správy o poškodených obchodných lodiach v srdci ropnej trasy, najcitlivejšej časti. Hneď ti o tom všetkom poviem, ale teraz sa budeš chcieť prihlásiť na odber kanála, aby si bol naďalej dobre informovaný. Informácie v reálnom čase, v najlepšej žurnalistickej kvalite, akú ste kedy videli, v štandarde dôveryhodnosti. Milson Aleš. Projekt Sloboda mal priamu misiu. Vyslobodiť plavidlá uviaznuté v zálive a otvoriť bezpečnú trasu cez Hormuzský prieliv. Operácia bola spustená, pretože Irán používal tento priechod ako nástroj nátlaku a vyhrážal sa lodiam bez povolenia. Útočil na obchodné plavidlá a vytváral atmosféru strachu na trase, ktorou prechádzala približne pätina svetového obchodu s ropou a plynom. Podľa Pentagónu americké námorníctvo zabezpečilo plavebnú trasu, potopilo 6 malých iránskych lodí a zachytilo strely s plochou dráhou letu a drony. Iránska odpoveď však ukázala hranice operácie. Zatiaľ čo Washington sa snažil otvoriť námorný koridor, Teherán zvyšoval tlak na ciele spojené so spojencami Spojených štátov. Bod zlomu nastal, keď Spojené arabské emiráty nahlásili útoky druhý deň po sebe. Emirátska protivzdušná obrana čelila raketám a dronom, ktoré podľa Abu Zabi prichádzali z Iránu. V pondelok hasiči bojovali s požiarom v dôležitej ropnej oblasti vo Fudžajre po útoku dronom, ktorý úrady pripísali Iránu. Al Jazeera informovala, že pri tomto útoku utrpeli zranenia 3 ľudia. V ten istý deň obvinili Emiráty Irán z útoku 2 dronmi na prázdny ropný tanker Barakah, ktorý je spojený so štátnou spoločnosťou Adenok v Hormuzskom prielive. V tomto prípade neboli hlásené žiadne zranenia. Otázka úmrtí musí byť riešená presne. Pri najnovších útokoch na Spojené arabské emiráty zdroje, ktoré boli oslovené, nepotvrdili žiadne úmrtia. Pri incidente vo Fudžajre boli 3 zranení a útok na tanker Barakah nespôsobil žiadne hlásené zranenia. Ale v rámci celej krízy v Hormuzskom prielive Marco Rubio uviedol, že v dôsledku konfliktu už zomrelo 10 civilných námorníkov. Zatiaľ čo približne 23 000 ľudí z 87 krajín bolo uväznených na plavidlách v zálive. Toto číslo ukazuje, že kríza nie je len vojenská. Bolsonaro oznámil ropnému pracovníkovi Jairomu, že je proti obyvateľstvu. V roku 2014 krajiny ropný tanker Barakah proti útoku na ropný tanker. Vojna, obyvateľstvo. Sú závislí od trasy, ktorá sa stala pascou. Trumpovo rozhodnutie pozastaviť projekt Liberdáde bolo prezentované ako pokus vytvoriť priestor pre konečnú dohodu s Iránom. Podľa agentúry Reuters Trump povedal, že došlo k veľkému pokroku smerom k širšiemu porozumeniu. Guardian informoval, že pozastavenie bolo oznámené na krátke obdobie, zatiaľ čo americká blokáda iránskych prístavov bude pokračovať. To znamená, že Washington úplne neustupuje. Námornú eskortu nahrádza nátlakom. Námorná blokáda, diplomácia, hrozba sankcií a pokus dotlačiť Teherán k rozhodnutiu. Problém je v tom, že Irán nekoná len ako krajina, ktorá rokuje. Koná ako režim, ktorý používa strach ako metódu. Revolučná garda, ktorá je postavená do centra iránskej vojenskej štruktúry, premieňa civilné lode, letecké trasy a prístavy spojencov na nástroje strategického vydierania. Útok proti vysielačom inšpirovaný Spojenými štátmi, to jasne ukazuje. Keď sa americké námorníctvo pokúša otvoriť Hormuzský prieliv, Teherán vyvíja tlak na okolie. Keď Washington hovorí o dohode, režim testuje rakety, drony a vyhráža sa. Keď spojenci z Perského zálivu podporia Spojené štáty, začnú byť považovaní za cieľ. Preto prerušenie projektu Sloboda neukončuje krízu, iba mení ďalší krok. To, čo sa teraz deje, je súboj prostredníctvom nátlaku.
Na jednej strane sa Spojené štáty snažia schváliť. V Bezpečnostnej rade OSN je rezolúcia, ktorá požaduje, aby Irán zastavil útoky na lode, odhalil polohu mín a umožnil humanitárny koridor. Na druhej strane sa Teherán snaží udržať predstavu, že stále kontroluje Hormuzský prieliv. Americký návrh, ktorý bol predložený spolu so spojencami z Perského zálivu, môže viesť k sankciám a ďalším opatreniam, ak Irán neustúpi. Marco Rubio označil hlasovanie za test užitočnosti Organizácie spojených národov. Kríza zasiahla aj vzdušný priestor. Spojené arabské emiráty obmedzili lety na niekoľko schválených trás minimálne do 11. mája a aktivovali núdzové bezpečnostné protokoly. Toto rozhodnutie prišlo po tom, čo rakety a drony prinútili lety odkloniť sa, krúžiť nad Saudskou Arábiou a hľadať bezpečnejšie trasy. Irán v tomto scenári nevyvíja tlak len na lode, ale aj na vzdušný priestor, energetický sektor a regionálny obchod. Keď musí krajina uzavrieť časť neba kvôli útokom, odkaz je jasný. Konflikt sa presunul z mora a zasiahol civilnú infraštruktúru. Americké námorníctvo sa snažilo vykonávať ochrannú operáciu, nie viesť otvorenú vojnu v každej míli úžiny. Ale revolučná garda zrejme práve na toto opotrebovanie stavia. Malé plavidlá, drony, rakety, hrozby voči ropným tankerom, verejné popieranie a tlak na spojencov tvoria známu metódu. Provokovať bez úplného prevzatia zodpovednosti, útočiť bez priameho prijatia zodpovednosti a používať pochybnosti ako štít. To je dôvod, prečo mnohí vo Washingtone tvrdia, že nestačí len sprevádzať lode. Je potrebné oslabiť schopnosť iránskeho režimu premeniť každú obchodnú trasu na javisko vydierania. História pomáha pochopiť, prečo tento výklad získal na sile. V roku 1994 atentát na AMIA, židovské centrum v Buenos Aires, zabil 85 ľudí a zranil asi 300 ďalších. V roku 2024 argentínsky súd pripísal zodpovednosť za útok Iránu a uviedol, že ho vykonal Hizballáh pod iránskym vedením. Tento prípad sa stal symbolom toho, ako podľa argentínskych úradov Teherán použil ozbrojenú skupinu mimo Blízkeho východu na útok proti civilistom v inej časti sveta. Táto spomienka je teraz ťaživá, pretože logika je podobná. Režim popiera, koná cez zástupcov, vyvíja tlak a očakáva, že svet bude každý incident považovať za izolovaný prípad. Ďalší príklad prišiel zo Saudskej Arábie. V roku 1996 útok na veže Kobar zabil 19 amerických vojakov a stovky zranil. FBI informoval, že obvinenia z terorizmu boli vznesené proti členom saudského proiránskeho Hizballáhu. A ministerstvo spravodlivosti Spojených štátov podrobne uviedlo, že útok zabil 19 amerických letcov a zranil 372 Američanov. Tieto súvislosti sú dôležité, pretože ukazujú, že spor s Teheránom sa nikdy neobmedzoval len na iránske hranice. Keď sa režim cíti pod tlakom, odpoveď sa môže objaviť na základniach, v prístavoch, na lodiach, na ambasádach, v rafinériách alebo u regionálnych spojencov. Aj iné krajiny už zažili rovnaký vzorec nepriameho tlaku. V roku 2019 boli zasiahnuté zariadenia Saudi Aramco v Abqaiq a Quraish, čo dočasne vyradilo obrovskú časť saudskej produkcie. Spojené štáty, Saudská Arábia a európske veľmoci obvinili Irán, zatiaľ čo Teherán účasť poprel. V tom istom roku boli útoky na ropné tankery v Ománskom zálive tiež pripísané Iránu zo strany Washingtonu. Metóda sa opakuje. Útočiť na energetiku, obchod a námornú dopravu s cieľom zvýšiť politické náklady protivníkov. Teraz, keď sú Spojené arabské emiráty pod hrozbou a Hormuz je zablokovaný, tá istá logika sa vracia s ešte väčšou silou. Rozdiel je v tom, že tento raz Donald Trump postavil americké námorníctvo priamo do centra krízy. Projekt Sloboda vznikol, aby ukázal, že Spojené štáty nepríjmú, aby Irán premenil Hormuz na vojenské vlastníctvo revolučnej gardy. Ale táto pauza odhaľuje, že Washington vie, že sprevádzanie lodí bez vyriešenia zdroja hrozby sa môže zmeniť na nekonečnú operáciu. Po každom dnes chránenom plavidle môže zajtra nasledovať ďalší útok. Každý otvorený koridor môže byť opäť uzavretý, ak si Teherán udrží prostriedky zastrašovania. Práve tu má prípad Emirátov takú váhu. Abu Zabi je strategickým spojencom Spojených štátov. Má životne dôležitú energetickú infraštruktúru. Nachádzajú sa tam dôležité obchodné trasy a je v prvej línii iránskeho tlaku.
Keď sú Emiráty napadnuté raketami a dronmi, odkaz nie je určený len tejto krajine, ale všetkým spojencom v Perskom zálive. Každá vláda, ktorá pomáha Washingtonu, za to môže zaplatiť cenu. To je logika regionálneho teroru. Nie je to obyčajná námorná bitka. Je to pokus zastrašiť spojencov, zastaviť obchod a uvaliť ekonomické náklady na celý svet. Zároveň sa Trump snaží ukázať, že stále udáva tempo krízy. Tým, že pozastavil projekt Sloboda, sa vyhýba tomu, aby sa každý nový útok stal okamžitým dôvodom na vojenskú eskaláciu. Ale tým, že udržiava blokádu iránskych prístavov, udržiava tlak na Teherán. Odkaz je dvojitý. Je tu priestor na dohodu. Ale nie je tu priestor na to, aby Irán naďalej uzatváral Hormuzský prieliv, útočil na lode a ohrozoval spojencov, ako by bol región rukojemníkom revolučnej gardy. Riziko je, že režim si túto pauzu vyloží ako slabosť. Ak Teherán pochopí, že každý útok vyvoláva požiadavky vo Washingtone, revolučná garda môže zdvojnásobiť stávku. Ak pochopí, že pauza je len krátkym oknom pred prísnejšími sankciami, diplomatickou izoláciou a novou námornou architektúrou vedenou Spojenými štátmi, kalkulácia sa zmení. Preto budú nasledujúce dni rozhodujúce. Hlasovanie v Organizácii spojených národov, reakcia Emirátov, postoj Číny a Ruska a reakcia Trumpa určia, či sa Hormuz opäť nadýchne, alebo či vstúpi Perský záliv do novej fázy konfrontácie. Hlavný fakt je jednoduchý. Irán zaútočil na regionálnu bezpečnosť práve v čase, keď sa Spojené štáty snažili otvoriť námorný koridor. Trump pozastavil projekt Sloboda, aby mohol rokovať. Ale kríza ukázala, že lode, spojenci a energetické trasy zostávajú zraniteľné, pokiaľ revolučná garda bude mať schopnosť zmeniť štát. Estreito de Hormuz em arma política. Nakoniec nejde len o to dostať plavidlá z Perského zálivu. Je to o tom zabrániť iránskemu režimu, aby naďalej používal strach ako hranicu, obchod ako rukojemníka a mier ako prostriedok vydierania. Som Milson Alves, internacionalista. A mojím cieľom je každý deň vás informovať pravdivo. Odkazy na správy nájdete v popise videa. Dajte tomuto videu like, prihláste sa na odber kanála a na záver zanechajte komentár, aby ste boli ešte viac zapojení do komunity Milsona Alvesa.